Máme tu krásnu jeseň a pekné slnečné počasie nás ťahá von za relaxom a možno aj údržbou našich záhradiek, a takisto k tomu patrí aj údržba záhradného nábytku. Aj keď sa veľakrát záhradný nábytok prezentuje ako bezúdržbový, nie je to celkom pravda. Hlavne drevený nábytok, ako máme tu, potrebuje určitú údržbu, aby to nedopadlo napríklad tak, ako u jedného užívateľa s takýmto záhradným nábytkom. Väčšina záhradného bežného nábytku sa vyrába z tropického dreva, ktoré je prirodzene masné, ale vplyvom slnka a dažďa sa začne vysušovať. Môžeme to vidieť tu začnú sa tvoriť drobné trhlinky, ktoré sú prirodzené pri sušení dreva, a vieme toto veľmi ľahko odstrániť. Na také drobné prasklinky sú rôzne farebné tyčinky, ktoré si môžeme zobrať, ľahko sa roztopia, nanesieme to do tej medzierky, pretreme to takouto špachtličkou a môžeme prstom zarovnať, aby to bolo vyplnené. Ďalším krokom je, že odstránime prach, vyutierame to od rôznych nečistôt a pavučín. Zo spodu. A pripravíme si napúšťací olej. Na to, aby drevo ostalo stále pekné ako nové, máme osvedčený olej od firmy Den Braven. Používame väčšinou transparentný clear, aby sa nezmenila farba toho dreva, dostať aj rôzne iné odtiene, keď chcete mať tmavší odtieň, napríklad teak, ktorý bežne dostať v drogériách alebo v stavebninách. Ukážeme si postup, ako to natrieť. Je dôležité mať pri tom ochranné okuliare, lebo je trošku agresívny, aj keď je ekologický. Zoberieme si húbku, jemne si to do toho oleja namočíme a celú lavičku potrieme, aby vznikol jemný film, ktorý bude chrániť ďalšie obdobie drevo. Ak sa vám toto video páčilo, lajkujte, zdieľajte a takisto si môžete prísť tu kúpiť takýto záhradný nábytok.